Nachádzame sa na grécko-katolíckom pútnickom mieste v Klokočove, kde v roku 1670 slzila ikona Presvätej Bohorodičky. Tu sa snúbila večnosť s časnosťou. Mám v živej pamäti ešte chvíle, keď sme manifestovali 1. mája počas obdobia komunizmu na uliciach kričiac heslá so Sovietským zväzom na večné časy, Lenin večne živý. Všetky tieto slová, ktoré hovorili o večnosti, tak hlboko rezonovali aj v mojej duši. Aká je to večnosť? Veď vieme, že Vladimír Ilič Lenin v mauzoleu na Červenom námestí bol zabalzamovaný ako večná pripomienka otca národa. Ale otcom národa, večným otcom národa sa nemohol stať. Podobne aj v roku 1953. Klement Gottwald, keď náhle zomiera po svojom prílete z pohrebu Stalina, tiež bol balzamovaný expertami zo Sovietskeho zväzu, ktorí ho chceli naveky zachovať pre budúce generácie ako príklad otca národa. A my veľmi dobre vieme, že tieto pokusy človeka o vybudovanie si jeho obrazu večnosti stroskotali. Tieto pokusy človeka o večnosť na tejto zemi sa stali skôr karikatúrou večnosti. Večnosť totiž môže byť daná iba samou večnosťou. Iba sám Boh, ktorý je večný, môže nám dať dar večnosti. Človek, ktorý je obmedzeným tvorom, nie je schopný zabezpečiť sebe zo svojich prirodzených síl a schopností večnosť. Iba ten, ktorý o sebe povedal, ja som skriesenie a život, kto verí vo mňa, nezomrie, ale bude večne žiť, iba ten nám môže dať večnosť. Iba večnosť s veľkým V môže nám darovať nesmrteľnosť. Ježiš Kristus, ktorý o sebe povedal, kto je moje telo a pije moju krv, má v sebe večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Iba Ježiš Kristus, ktorý sa nám dáva v kulte, v Božom kulte, teda v Eucharistii, je tým darom večnosti, ktorý úplne môže nasýtiť ľudské bytie. V tejto chvíli mi prichádzajú na slova ruského náboženského filozofa Pavla Aleksandroviča Florenského, ktorý napísal knihu Filozofiu kulta. Filozofia kultu. V tejto knihe hovorí o tom, že kult, Boží kult je postavený na pravde, predvečnom logose Ježišovi Kristovi. Na pravde vtelenom Božom slove, ktorá je absolútny zmysel a absolútna reálnosť. Pretože ako hovorí vyznanie viery, konštantinopolské, nicejsko-konštantinopolské vyznanie viery, v ňom bolo všetko stvorené, Kristus je opravdivá reálnosť, v ňom bolo všetko stvorené a Kristus je absolútna pravda, v ňom bolo všetko stvorené. A tak všetky momenty života človek musí ohraničiť kultom, hovorí Florenský. Ohraničiť ich. Od kolísky až po hrob. Všetky hnutia duše, aj to najnepatrnejšie hnutie duše, sa má stať kultocentrickým. Má sa vzťahovať k centru, ktorým je Kristus, ktorý v podobe chleba a vína reálne prichádza a zjavuje sa teda na oltároch počas slúženia našich svätých liturgií. Ako každá častica slnečnej sústavy je priťahovaná slnkom, tak i kresťan má byť priťahovaný slnkom Ježišom Kristom a okolo neho skoncentrovať svoj život. Kult nám bol daný ako dar, ako výsada.
kulte človek utíši všetky vlnobytia svojho života. Utíši každé prianie, každú túžbu. Lebo kult nám bol daný nebeskou hierarchiou, aby sa stal nebom na zemi. Ďalší ruský náboženský filozof Pavel Evdokimov hovorí o svätej božskej liturgii ako o mieste, kde sa človek zbavuje akejkoľvek subjektívnej emócie. Všetko toto na seba zlé, čo prináša človek, tu do Božieho chrámu na seba berie kult a vracia nám späť objektívne, opravdivé videnie. Kult je tým darom, vďaka ktorému je človek naozaj slobodný. Človek si myslí, že bude slobodný možno v priestranných supermarketoch, na letoviskách, alebo že nájde pokoj kdesi inde. Ale opravdivý pokoj zažije iba v srdci pokoja, iba v mieste, kde Boh prichádza, hovoriac o sebe, ja som pravý pokoj. Učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Vrcholom kultu Božej, svätej Božej liturgie je Eucharistia. Ako sa zem otáča okolo vlastnej osy, tak sa celé naše bytie má otáčať okolo Eucharistie. Čo je kult? Odkiaľ pochádza slovo kult? Pochádza z latinského slova kolere, otáčať sa. A tak celé naše bytie sa má skoncentrovať okolo Krista. Eucharistia je nehybnou osou zeme. Hľa, absolútny bod sveta. Aj kňaz, ktorý nesie častičku darov, premeninu častičku darov, ktorý berie ju do svojich rúk, drží v rukách samú os zeme. Eucharistia je aj základom priestoru a času. Nebolo by priestoru a času, keby nebolo Eucharistie. To sú ďalšie zaujímavé myšlienky, ktoré nám ponúka Pavel Alexandrovič Florenský. Hovorí, priestor existuje vďaka tomu, že v ňom existuje isté rozumné rozčlenenie a príslušnosť akémusi ideálnemu svetu. Kde je nám daná rozumnosť a príslušnosť k ideálnemu svetu, ak nie v kulte? Pozrime sa na čas. Aký je náš čas? Náš čas plynie od nedele do nedele. Očakávame v rytme sviatkov Veľkú noc, narodenie Ježiša Krista. Náš letopočet počítame od narodenia Ježiša Krista. Aký je to čas? Je to čas Eucharistie. Liturgický čas a kalendár sú prepojené. Nemožno ich oddeliť. Predstavme si, že by nebolo Paschy, vzkriesenie Ježiša Krista ani narodenia. Ako hovorí Shakespeare, čas by vyšiel zo svojich dráh. Čo by človek očakával, čomu by smeroval? Na čo by sa tešil? A tak, nie kult je vo svete, ale svet je v kulte. Priestor a čas existuje vďaka kultu. A nie naopak. Najsvetejšia Eucharistia je tým najskoncentrovanejším vyjadrením kultu. Lebo Boh sám svojou najsvetejšou obeťou obmýva hriechy sveta. Jeho krv živí naše nenásytné túžby. A tak živí aj každú sviatosť. Každá sviatosť je v podstate krvou Ježiša Krista, ktorou je každý z nás obmytý. A tak je na nás zamyslieť sa nad tým, akú hodnotu dávame Božiemu kultu. Čo pre nás tento kult znamená? Či je to stretnutie sa s večnosťou, alebo či je len akýmsi
tradičným úkonom bez vnútorného zamyslenia sa nad tým, čo znamená. Boží kult je predovšetkým činnosť Boha vo vzťahu k človeku. Mojou rozkošou je prebývať so synmi ľudskými, hovorí Kristus. Je rozkošou Krista prebývať s nami a nakoniec prebývať v ľudskom srdci. Boží kult dáva nášmu bytiu novú tvár. Starý Adam uteká a povstáva k životu nový Adam. Začína sa v nás nový život. To je dar, ktorý si kresťan, žijúc na tejto zemi, dostatočne nedokáže uvedomiť. Kult plače za nás a s nami. Vyslovuje slova, ktoré by sme aj my chceli vysloviť, ale nedokážeme ich vysloviť. Vzťahuje všetky naše trápenia na čistú boholudskú osobu, na Ježiša Krista. A tú našu uzavretú individuálnosť úplne uzdravuje, lieči. Stávame sa novým stvorením, novým Adamom. Každú nudu, každý strach, každú neistotu berie na seba kult a pripodobňuje nás k stále krajšiemu a dokonalejšiemu obrazu, ktorým je Ježiš Kristus. Stále, vždy nám postačí táto pokladnica milosti, táto pokladnica ľudskosti, ktorú nazývame kultom. To je večnosť, ktorá si našla priestor a čas v našej časnosti. A nedá mi, aby som na záver neprepojil túto úvahu o večnosti aj s dnešným sviatkom, so sviatkom zosnutia Presvätej Bohorodičky. Ona je tou, ktorá bola ako prvá Božím chrámom, ako prvá Božím kultom. Ona bola prvým priestorom a časom, do ktorého vstúpil Boh. Preto ju vytrvalo prosme. Prosme, aby sme si kult vážili ako nášho osloboditeľa. Vážili kult ako priestor a čas, v ktorom nám je ponúknutá spása. O Bohorodičke sa v jednom skondáku pred sviatku narodenia Pána hovorí, je to duchovný raj s božským ovocím spásy. Keď z neho okúsime, život si zachránime. Je jasné, že sa tým myslí Ježiš Kristus, ktorý je tým božským ovocím spásy. Stále ho s týmto vedomím na každej jednej svätej liturgii prijímajme. Sláva Isusu Christu.